Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému frameworku Angular. V tejto lekcii začneme oficiálnym tutoriálom. Tu je jeho adresa. A tu vidíme, čo v tom tutoriáli vytvoríme. Máme záložku hrdinovia. Každý hrdina má svoje ID a meno. Máme top hrdinov a keď niektorého hrdinu zmeníme, tak sa tá zmena prejaví na obidvoch miestach, na obidvoch záložkách. Tak prejdeme hneď na dvojku. Takto vyzerá štruktúra súborov. My tam tento koniec nebudeme mať, budeme tam mať jedine index HTML, hlavný typescriptový súbor a v priečinku up dva súbory, moduly, TS a komponent. Tak vytvoríme si nový projekt a ideme to upravovať. Takže z up vyhodíme ahoj, vyhodíme CSS a vyhodíme aj HTML. Musíme príslušným spôsobom upraviť náš program. V moduloch vyhodíme deklaráciu komponentu ahoj. Vyhodíme aj jeho importovanie. Prejdeme do súboru komponent. Tu zmeníme túto vlastnosť URL šablóny iba na šablónu. Dáme ju zatiaľ prázdnu. A nemáme žiadne štýly. Takže toto môžeme úplne vyhodiť. No a teraz by to malo zodpovedať tejto štruktúre. Tak najskôr ukážeme nejakého hrdinu. Tak pridáme tú vlastnosť. Najskôr bude titulok a potom ďalšou vlastnosťou bude vlastnosť hrdina. A hodnotou nebude tento hrdina, ale budeme vyberať hrdinov zo stránky Code Combat. Takže pridáme tie dve vlastnosti do triedy app component. Prvou vlastnosťou bude titulok a bude to hrdinovia Code Combatu. To je prvá vlastnosť a druhou vlastnosťou bude hrdina. A bude to v našom prípade kapitánka Anya Vesna. To je zo stránky Code Combat. Vlastnosti máme pripravené. No a teraz v šablone naviažeme tieto vlastnosti z triedy app component na našu šablónu, aby sa zobrazili na stránke. Ako sme si už povedali, komponent si môžeme predstaviť ako inteligentnú HTML značku. HTML má priamy prístup k tým vlastnostiam komponentu. Tento titulok zodpovedá tejto vlastnosti, tento hrdina zodpovedá tomuto hrdinovi. Priamy prístup. Priamy prístup nielen k vlastnostiam, ale aj metodám, prípadne aj k objektu. Tieto dve zátvorky množinové predstavujú reťazcovú interpoláciu. To, čo je medzi nimi, sa musí v konečnom dôsledku vyhodnotiť ako reťazec. Tak ideme vytvoriť tú šablónu. To máme tu. A zmeníme tieto obyčajné apostrofy na apostrofy smerujúce dozadu. Tie nám umožňujú to, čo je medzi nimi, rozdeliť, ak potrebujeme, do viacerých riadkov. Tak najskôr v
značke H1, zobrazíme titulok našej stránky, čiže prepojíme tieto vlastnosti s našou šablónou. Šablóna má k tým vlastnostiam priamy prístup, stačí napísať dvakrát dvojicu zatvoriek množinových a vložiť medzi ne meno vlastnosti. A vidíme, že sa nám tu hneď zobrazí. Za titulkom budú nasledovať informácie o hrdinovi. Takže tu bude informácie o hrdinovi menom a tu uložíme tu meno hrdina. Vidíme, ako sa nám to hneď zobrazuje na stránke. Je to tzv. Horúce nahrávanie. Neaktualizuje sa celá stránka, ale len to, čo treba. Všimnite si, že toto sa neotáča. Značka obnovenia stránky. No a hneď ako sme to vytvorili takto, hneď tie vlastnosti zmeníme. Nebudeme používať normálne vlastnosti, ale vytvoríme si objekt hrdinu. Takže vytvoríme si triedu hrdina s vlastnosťami ID, to bude číslo, a meno, to bude reťazec. Tu triedu aj exportujeme, tak vytvoríme si triedu hrdina. Mená tried sa väčšinou dávajú veľkým písmenom. Takže budem mať ten hrdina meno. To bude reťazec. A budem mať aj ID, čo bude číslo. Je rozdiel medzi triedou hrdina a triedou app component. V tej triede app component je pridaný dekorátor. A vďaka dekorátorovi sa z tejto triedy stane komponent, neobyčajná trieda. K tejto triede žiadny dekorátor nie je pridadený, takže je to obyčajná trieda, v ktorej sme zatiaľ určili, že meno musí byť reťazec a ID musí byť číslo. Vlastnosť hrdina bude teraz vlastnosť typu hrdina. To znamená, bude to inštancia tej triedy hrdina. A tam už nastavíme konkrétne hodnoty pre jednotlivé vlastnosti. Začneme z ID 1. Takže hrdina bude zmenený. Bude to objekt typu hrdina. Bude mať meno Anya Weston. A bude mať aj ID 1. No a teraz musíme samozrejme pomeniť aj našu šablónu, pretože vlastnosť hrdina je teraz objektom a z toho objektu nás zaujíma meno toho hrdinu. Momentálne sa nám zobrazuje miesto toho mena reťazcová reprezentácia objektu. To však samozrejme nechceme. My tam chceme mať tú vlastnosť meno objektu hrdina. No už to máme tak ako predtým. Len tento raz je hrdina objektom triedy hrdina. Teraz tú šablónu troška pomeníme. Necháme tam ten titulok, necháme tam detaily o hrdinovi a pridáme dva divy. Tu využijeme to, že používame ten spätný apostrof, aby sme to sprehľadnili. Pridáme tu dva divy teda s labelom ID. Tam pridáme ID hrdinu a s ďalším labelom meno, tam pridáme meno. Takže si to rozdelíme na viacej riadkov. No, ideme pridávať ďalej
pridávame div. V tom div bude label. Bude tam text ID, dvojbodka. A teraz musíme získať prístup k tejto vlastnosti ID. No a to získame tak, že získame prístup k objektu hrdina a k jeho vlastnosti ID. A už tu máme ID 1. Pridáme ďalší div. Teraz tam bude meno. A tu bude hrdina meno. Chceme mať možnosť editovať meno hrdinu, tak použijeme input. Ideme pomeniť to, ako sa zobrazuje meno hrdinu. Dáme do label to meno a pridáme input. No tu máme na prvý pohľad zvláštnu syntax pomocou dvojice množinových zátvoriek, čiže pomocou reťazcovej interpolácie získa šablona prístup k vlastnostiam komponentu. Tým vlastne prepájame pohľad view s modelom. Pohľad predstavuje tá šablona, to HTML. Ak použijeme takéto zátvorky, tak prepájame nejakú vlastnosť z toho modelu s pohľadom. A keď použijeme obyčajnú zátvorku, tak naopak sa ideme opačným smerom. Prepájame pohľad, čiže HTML, s modelom, s dátami. No a keď to spojíme dokopy, tie dva symboly, tak dostaneme tzv. Obojstranné prepojenie. A na to musíme použiť direktívu menom ngModel. No a tá direktíva ngModel nám umožňuje to, že keď zmeníme input, tak zmeníme hodnotu vlastnosti hrdina meno. Ak naopak by sme zmenili v modeli vlastnosť hrdina meno, tak tá zmena sa prejaví na HTML šablone. Tu ponecháme iba to meno. Pridáme ďalší riadok s inputom. Môžeme tam dať preddefinovaný text pomocou atribútu držiteľ miesta. No a tam bude preddefinovaný text meno hrdinu. Tu som dal tú konečnú značku zbytočne. Pre input sa nepoužíva, je to neparová značka. No a teraz ideme to prepojiť, obojstranne prepojiť. Takže najskôr hranaté zátvorky, v nich obyčajné zátvorky a direktíva, ktorá nám umožňuje to obojstranné prepojenie. Má meno ngModel a bude prepájať vlastnosť hrdina meno. No a vidíme, že tá Anja Westen sa dostala do šablóny. Tú šablónu teraz môžeme meniť. A ako meníme šablónu, tak sa mení aj meno toho hrdinu v komponente. V triede app komponent. No a nám to funguje, pretože máme naimportovaný modul menom forms modul. To si môžeme pozrieť tu. Máme naimportovaný modul forms modul. To práve umožňuje prácu s tým vstupným polom. Keby sme ho nemali,
tak by sa nám objavila podobná chyba. My ten model však už máme naimportovaný a máme ho aj tu, aby Angular vedel, s ktorými modulmi má pracovať. Pracuje s týmito dvomi, browserový modul a modul pre formy. Končím prvú časť, tu je zopakovanie toho, čo sme sa naučili. Použili sme tú interpoláciu reťazcovú pomocou tých dvojíc množinových zátvoriek. Je to jednostranné viazanie. Získavame v šablone prístup k vlastnosti objektu hrdina. Vytvorili sme viacriadkovú šablonu, kde sme využili ten spätný apostrof, aby to bolo čitateľnejšie. Tie sme použili aj obojstranné viazanie elementu input. Takže sme použili direktívu ng-model. Tá direktíva slúži na to obojstranné viazanie. To nám umožňuje najskôr zobraziť meno hrdinu a môžeme ho potom aj meniť. A tá zmena sa prejaví aj v tom modeli. Môžeme editovať meno. Najskôr to meno prišlo z modelu. My to meno zmeníme, tým ho odošleme k modelu a tá zmena sa prejaví vďaka tomu jednostrannému viazaniu aj tu. Toto meno je naviazané cez tie dvojnásobné množinové zátvorky. Tak vidíme, že tá zmena sa prejavuje v oboch smeroch.